Vo februári sme otvorili novú pobočku knižnice. Stalo sa to tak vďaka pani riaditeľke, knižnici pre mládež mesta Košice a Košiciam. Knižnica sa bude používať nie len na čítanie kníh, ale aj na výučbu literárnej výchovy. Páčilo sa vám vystúpenie našich štvrtákov? Vystúpenie bolo pekné, bolo motivačné. Nie vždy vidím takéto pekné vystúpenia, kde to bolo aj o hudbe, o recitále, kde to bolo o tom, že vaša škola je unikátna a vidím, že pani učiteľky spolu s vami odvádzajú skvelú prácu. Čítali ste v detstve knihy a aké? Čítal som hlavne Vinetovky, čítal som Old Surehand, Old Shatterhand, Poklad na Striebornom jazere. Vtedy bolo vydavateľstvo Stopy, s ktorým som sa ja veľmi často stretával a tam som našiel vždy tieto príbehy a my sme sa školicky pretekali. Do týchto príbehov viac prečítam a potom sa v škole spolužiaci rozprávali práve o týchto príbehoch. Ako si predstavujete knižnicu v budúcnosti? O tom sme rozprávali aj s pani riaditeľkou, nielen vašou v rámci školy, ale riaditeľkou knižnice pre mládež, kde my si už myslíme, že knižnice by mali dostávať úplne iný punc, mali by byť multižánrové, multimediálne. Ja si viem predstaviť, aby v takéto knižnici bolo aj plejko, aby v takéto knižnici boli aj rôzne herné konzoly, pretože cez hru, cez moderné veci vás dokážeme pritiahnuť k tomu, aby ten, čo sa hrá, hral, ale tí ďalší okolo neho, aby si mohli načítať peknú atmosféru práve z kníh. Vy asi vo vašej funkcii áno, ale tak navštevujete často knižnice, nie teda asi detské, aj keď vy práve asi aj tie detské, ale ako často navštevujete tie dospelácké knižnice? Viete, možno prekvapím. Na školských pobočkách máme vyslovene knihy pre deti a mládež, ale na takých 5 mimoškolských pobočkách tak máme knihy aj pre dospelých. Čiže viem si požičiavať knihy aj v našej knižnici, čo je fantastické, či už knihy, či už časopisy, či už si viem požičať spoločenskú hru. Čiže aj pre dospelých, aj pre mužov, aj pre ženy máme knihy aj v našej knižnici. A či navštevujem inú knižnicu? Teraz už nie, pretože všetko potrebné, čo chcem na oddych a relaxáciu, nájdem v našej knižnici tie knihy. Ak potrebujem nejakú odbornú knihu, samozrejme už siaham po iných knižniciach, navštevujem iné knižnice, ale keď som bola mladá, keď som študovala na školách, tak samozrejme som využívala akademické knižnice alebo štátnu vedeckú knižnicu. Pre Full TV Tomáš Čerhatý.